že tu študujem už štvrtý rok, tak v podstate vidím aj také pozadie tých vecí, ktoré súvisia so štúdiom. A mal som možnosť rozprávať s ľuďmi, ktorí študujú v Bratislave alebo v Nitre. A tak sa mi zdá, že tie veci, ktoré tu študujeme, tak sú viac také praktickejšie. A možno mne osobne aj tak viac vyhovuje to, že to nie je len teória. Že viac mi vyhovuje to, že máme tu čas aj pracovať na nejakých svojich vlastných projektoch a máme čas venovať sa veciam, ktoré nesúvisia iba priamo s tou teoretickou časťou. A keď som to porovnával možno s tými inými školami, tak sa mi zdalo, že mnohí tí bývalí spolužiaci mali potom problém v tom, že častokrát išlo len o teóriu, alebo častokrát išlo len o to, že bolo dôležité sa memorovať nejaké vedomosti naspamäť. Ja si myslím, že ten trend, ktorý teraz bude nastávať aj v štúdiu, aj možno v takých očakávaniach zamestnávateľov, je práve ten, že keď študent doštuduje nejakú školu, tak popri tom už zamestnávateľ chce mať aj prax. Výhoda tejto školy je práve v tom, že tá záťaž je síce veľká na to štúdium, ale popri tom máme aj čas robiť nejaké iné aktivity. A zdá sa mi, že toto je také dôležité, že nie len naučiť sa nejaké veci, ale hneď ich dávať do praxe.